Piatý deň. Ježišovo srdce plné súcitu. Ktoré srdce má pre nás väčší súcit a pochopenie ako srdce Kristovo, ktoré sa tak stotožnilo s našou biedou? To Ježiša primelo zostúpiť z neba na zem. To ho pohlo k tomu, aby o sebe povedal, že on je ten dobrý pastier, ktorý prišiel, aby dal život za svoje ovce. Preto, aby nám hriešnikom zaslúžil odpustenie, potrestal samého seba a obetoval sa na kríži, aby svojim utrpením zadosť učinil trestu, ktorým sme mali byť potrestanými. A z toho istého súcitu s nami aj dnes hovorí: Nemám záľubu v tom, aby zomrel bezbožný, ale aby sa bezbožný vrátil zo svojej cesty a žil. O súcitné Ježišovo srdce, zmiluj sa nado mnou. Toto ti vravím teraz, ale daj mi milosť opakovať ti to stále. Sladký Ježišu, zmiluj sa nado mnou. Prv, ako som ťa urážala, môj vykupiteľ, obdaroval si ma mnohými milosťami, ktoré som si vôbec nezaslúžila. Stvoril si ma, viedol si ma svojim svetlom. A po mojom hriechu, nielenže som si ďalšie milosti nezaslúžila, ale bola som hodná tvojho zavrhnutia a odsúdenia do pekla. Avšak tvoje veľké milosrdenstvo ti dovolilo čakať na môj návrat a udržiavať môj život aj vtedy, keď som bola ďaleko od teba. Tvoje veľké zľutovanie mi vnuklo svetlo a priviedlo ma k ľútosti. Začal som oplakávať svoj hriech, začal som túžiť po tvojej láske. A teraz preto to tvoje zľutovanie tiež mám nádej, že tvoja milosť je opäť so mnou. Neprestaň ma, Pane, zahrňať týmto svojím milosrdenstvom. Žiadam si od teba len jedno, aby si mi dal svetlo a silu byť ti odteraz verná. Nie, láskavý Ježišu, nenárokujem si tvoje odpustenie. Ak by som sa k tebe zas chcela obrátiť chrbtom, to by bolo opovážlivé a bránilo by tvojej milosti, aby sa ma dotkla. Veď akože by som mohla od teba očakávať odpustenie, ak by som opäť nevďačne pohrdla tvojim priateľstvom a odlúčila sa od teba. Nie, môj Ježišu, ja ťa milujem a už ťa chcem stále iba milovať. Jediná vec, ktorú si od teba vyprosujem, je: nedovoľ, aby som sa od teba odlúčila. O toto prosím aj teba, matka moja Mária. Nedopusť, aby som sa ešte niekedy odlúčila od svojho Boha. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.